penka, lapovacie dosky, vizitky a moje denko zase. Všetko sa s týmto strojom dá robiť. MacPow. Vážený, tento prístroj je vďaka vám tu momentálne predo mnou. Kebyže nie vy a nesledujete moje videá, tak by som to tu ani možno teraz ani nemal. Takže veľmi krásne vám ďakujem za to, že sme vytvorili 10 000 odoberateľov na YouTube a môžeme mať tu pred sebou teraz jednu gravírovačku 22W. Táto gravírovačka je ideálna pre každého jedného človeka, vážený, ktorý rád tvorí, ktorý rád kreslí a chcel by svoju tvorbu niekde úplne inde posunúť a chceli by ste to prerobiť do vektorov. A keď niekto už vie kresliť a vlastne niečo vytvárať, či už v Illustrátore alebo v niečom, viete si to veľmi ľahko urobiť a hodiť si to do tohoto stroja a šupnúť to či na drevo, či na sklo, či na plast, či na železo, nerez, všetko možné. Tento prístroj má zabudované toľko veľa vecí, že ostaň vo videu, lebo sa ti to bude páčiť. Toto video, vážený, ináč podporila stránka geekbuying.com, vďaka komu môže mať tento prístroj tu momentálne pred sebou a v popise nájdeš všetky odkazy na kúpu tohoto stroja a samozrejme za najlepšiu cenu, pretože na trhu si myslím, že tu u nás za takú cenu taký silný stroj nenájdeš. Samotná gravírovačka vyzerá nejako takto. Tu ešte za mnou je tiež pracovná plocha, ktorá vlastne je na princíp šuflíka. Potom máme tu na zadnú stranu zadné plexisklo, ktoré je vlastne červenej farby kvôli tomu, lebo aby vám chránil zrak. Aj keď máte tu ešte tiež takisto okuliare k tomu. A takisto pribalili skrutky samotné maličké. Máme tu na pamäťovú kartu, v ktorej sa nachádza aplikácia do počítača, keď nechcete používať apku Lightburn. A máme tu na potom nožky, ale keď máme nožky, tak nevieme použiť šuflík. Máme tu toto je asi zrejme na odsávanie pripevniť. Samotné rohy, ktoré tu máme tiež, na čo dať tie plexisklá, na to ďalšie skrutky. USBčko tu máme, pretože náš stroj funguje aj na princíp offline módu. Tu pripájame na hlavný adapter, potom USBčko do počítača, microSDčko tiež kebyže na offline nejaké tlačenie alebo na gravírovanie, vyrezávanie a samotný stroj spúšťame tu. Máme tu na núdzový vypínač, máme tu na kľúč, vypnúť vieme na kľúči, takisto kebyže máte deti doma alebo niečo. Tu vo vnútri sa nachádza vlastne senzor na oheň, kebyže nedaj Bože niečo dymilo, tak tu máte, že zapnúť, vypnúť. Tu máme chladenie na laser samotný, ktorý vlastne sa potom pripojí sem a ono medzi tým s touto pumpou, kým vy robíte svoju robotu, tak vlastne takisto fúka a chráni to, aby tam neboli prepáleniny na dreve alebo hoci kde inde. Dostaneme ku tomu taký samotný ventilátor, tu je laser, máme tu na skúšobné materiály rôzne, máme tu na nejaký ten plech, máme preglejku, máme tu na nejakú tú dosku a bodky na vyznačenie miesta. Potom ešte tu máme samotne, čo vidíte, LED pás. Hello! Takže tak by to malo vyzerať, keď je to poskladané. Samozrejme ešte vzadu nám chýba naša rúra na vývod vzduchu. Ale ináč, takzvané skoro všetko by sme mali mať. Ako vidíte, gravírovačka zapojená, pumpa taktiež. Samotne táto hlavica laserová obsahuje kameru, ktorú vieš sledovať vlastne na počítači počas toho, ako budeš robiť. Majte sa na čo tešiť. A ja sa teším, lebo neviem, čo ma čaká. No vážení, máme tu pred sebou notebook staršej verzie, je to Lenovo, neviem aký typ, ale nenačíta nám novšiu verziu programu, ktorý chceme použiť, a to je vlastne ten náš Lightburn, ktorý aj samotný výrobca odporúča, že by sa mal použiť tento program. Problém v prvom rade je ten na mojej strane, že nepodporuje mi ten starší Lightburn
kameru z MacPovu. Čo skoro mi príde aj nový notebook, ktorý som už dal do opravy, len mi odišiel displej, aby som vedel použiť naraz aj kameru, aj samotnú gravírovačku a vedel by som pozerať svoju prácu predtým, než ju nahodím do toho programu. Tak poďme presne to ukázať, ako som aj ja začal. Tak bol som z toho trošku skeptický, že čo vám mám povedať ako laik, keď ešte úplne je nový stroj pre mňa, ale musel som sa aj niečo naučiť predtým, takže tu dostaneš vlastne na USBčku od výrobcu, od MacPovu, jednu SD kartu, na ktorej máš driver, nainštalovať si to vieš do Linuxu, do MacBooku, do Windowsu, to je jedno, že aká verzia, dostaneš tam nejaké tie obrázky, ktoré si vieš vlastne ty sám takisto skúšať na tvojich preglejkách alebo vlastne na tých skúšobných nejakých doskách, ktoré oni vlastne tiež dodávajú. A vlastne máme tu aj ešte niečo, len toto ešte tiež výrobca samotne dodal, ešte jednu takú preglejku výrobca dodala. Vlastne máme tu na okuliare. Tieto okuliare sú pre tých, ktorí vlastne chcú používať samotný balance stroj, ale nielen hoci ako, ale chcú používať stroj bez toho plexiskla, ale ja si myslím, že to neodporúčam, ale teraz podľa mňa s týmito okuliarmi, kebyže som nenosil dioptrické, tak by som vyzeral ako z Top Gunu. Čo poviete vy? Ale není to potrebné dnes. Čo budeme dnes robiť s týmto programom? Budeme na moju lapovaciu dosku maličku, už na túto som skúšal niečo robiť, a vyzerá to nejak takto. Potom skúsime niečo vygravírovať na denko. Nejaké moje logo samozrejme. Teraz zapneme stroj. USBčko sa načíta. Jediná nevýhoda je, že tento kablik je trošičku krátky, takže ak máte nejakú redukciu, je super si predĺžiť tento kábel a takisto si myslím, že ešte jednu redukciu kúpiť na predĺženie tohoto kábla, ale niekto je z C do C, alebo vlastne opačne z USBčka do USBčka, skôr je to ľahšie nájsť. Takže máme tu na náš program, je to Lightburn. Takže máme tu na náš programik GRBL, je to tu na gravírovačke. Je to aj po česky, je to po každom jednom jazyku, čo len chceš. Dáš si, že najít môj laser, ďalší, on ti nájde tvoj laser, ktorý ti potom aj tu mal vyskočiť. Keď mi nevyskočí, tak vlastne ja už samozrejme mám. No, tu vyskočí tvoj laser, pridať zariadenie, potom tam dáš tvoj rozmer 400x400, aspoň ja som dal. To je vlastne rozmer tvojej pracovnej plochy. No, tým, že už ja to mám, ale nevadí, dáme ešte raz GRBL, OK, stroj by mal niečo zrobiť a zacúkal. No a nič vlastne, tu si ty sám sebe Bohom. To, čo ty budeš robiť tu, to je úplne na tebe. Na to som prišiel aj ja. Tým, že momentálne nevidím, čo tam je, že kde to pracuje, tak vlastne odložil som si tu na takúto maličkú vec, lebo predtým, než by som to ukázal, nech to nie je zdĺhavé, ale kebyže mi príde nový notebook, tak vlastne tu je taká, že kalibrácia, tu Laser Tools, kalibrácia a kalibrovať objektív fotoaparátu. Môj problém je ten, že mám staršiu verziu, ako som vám spomínal, nechce mi nájsť a nechce mi pustiť obidve USBčka naraz a hodí mi tu kameru úplne kde inde. Takže ak máte nový notebook, to sa vám nestane. Dobre, ja už mám odloženú jednu šablónu, ktorú dneska vám ukážem. Tu som už nastavil aj intenzivitu, čo som dal vlastne na našu kožu. Tu máme dole vlastne moje logo Košický brúsič, čo vidíte tu. A toto logo dnes vygravírujeme tu do kože. Koža potrebuje úplne inú intenzivitu, čo sa týka práce, ako všetko potrebuje inú intenzivitu. Tu si to rozkliknete v pravom rohu. Tu máme samotný kompresor, ktorý nám bude fúkať. Toto som ešte vám zabudol ukázať, že toto tu je na kalibrovanie kamery, ktoré vlastne mi dojde až v útorok, ale aj to budeme riešiť v ďalšom videu, čo bude už lepšie. Ale momentálne vám ukazujem to, ako robiť s tým, keď máte úplne low budget. Momentálne, čo ja. Takže máme nastavenú 8000 mm za minútu. To maximálny výkon 12%, čo je na kožu akurát, aby nám veľmi nerezala hlboko. Ale môžeme to zvýšiť na 15%, bude to trošičku hlbšie aspoň rezať. A ideme skúsiť vygravírovať moje logo do kože.
Výborne, všetko vidno. Program samotný, počkať, nech to je všetko perfektné. Tu máme takéto niečo, že predtým, než by sme začali niečo robiť, stlačíš rámovanie. To rámovanie vlastne ti obíde daný materiál presne tam, keď nemáš ešte zatiaľ tú kameru ako ja. Radšej si 100-krát pozri, kde vlastne to bude rezať, ako by si to začal niekde úplne mimo a vlastne ti nebude tam gravírovať, kde ty si chcel. Takže odštartuješ si, tu je štart a už nám to krásne robí. Tichučké to je úplne, zatiaľ priestor mám ten, čo vidíte tu na túto podložku, tak je kvôli tomu tu, pretože by sa stroj neskutočne šmykal. Ale šikovné to je. Šikovné to je, tiché. GoPro je vo vnútri. Krása. Momentálne nám gravíruje môj vlastný patentovaný banner Košický brúsič. Uvidíme. Tu krásne vidíte, ako dlho to bude robiť. Hotovo. Otvoríme. A takto vyzerá náš hotový produkt na koži. A teraz ešte skúsime aj na zadnú stranu. A zmenil som tu na rýchlosť na 6000, maximálny výkon dal som na 30. Tým, že je to iba len logo a nadpis, tak dal som tu na, že práškovanie, pretože je to presnejšie na takýchto logách. A ešte, čo som chcel, ofúkovaní Air nech je tiež zapnuté. Je to nejako takto. Mohol som tam ešte trošičku tú intenzivitu ináč zvýšiť. Ďalšie, máme vo vnútri denko a na denko dáme môj obrazok, ktorý bol vo formáte JPEG. Tu je to drevo, samozrejme je to hrubšie drevo a dali sme tu na 30 výkon a rýchlosť 6000 mm za minútu, fúkanie áno a stacky mód, čo je dosť potrebný, pretože je presný počas toho, ako budeme my niečo teraz momentálne robiť. No a teraz vám presne ukážem, ako nastavíte výšku tejto hlavice, aby ste boli úspešní počas toho, keď budete vygravírovať. Dáme gravírku trošičku vyššie, dáme ďalej. Takto. Zo zadnej strany momentálne ešte nemám pripojenú hadicu, ale absolútne nešpiní. A tým, že to je drevo, žiadna špina stade ani nevychádza. Tu je náš kompresorik. Teraz ho mám vypnutý. Dá sa s týmto tu nástrojom pracovať aj tak, že túto pracovnú plochu viete vyťahnuť, dáte si to na nožky a vlastne viete si podsunúť nejaké tie väčšie veci, ktoré by ste chceli gravírovať. No, ukončil našu robotu, vlastne on svoju, my už svoju máme ukončenú. A takto vyzerá na intenzivite 35-ke denko. A viete čo, skúsime ešte ten plech, čo nám dodali, vygravírovať. Toto bude krásne logo, vážený. Vypneme svetlo, nech to vidno celé. Pozrite sa, aké veci, vizitky, všeličo možné viete, marketingové veci gravírovať do plechu, do všetkého možného. S čistým svedomím, úplne spokojne. Vám môžem povedať, že garantujem vám, že tento stroj vás určite nesklame. Ja ho ešte budem používať a podľa mňa budeme natáčať veľmi veľa videí o tomto, ako bude spolupracovať so mnou, pretože aj lapovacie dosky, všetko možné mi to vie urobiť tak, ako ja chcem. Takže ja si myslím, že je to pecká stroj. Majte sa krásne,
hoďte jeden like a jeden odber, ak sa vám video páčilo. Sorry, že bolo trošku dlhšie. Ako zvykne byť, ale toto bolo zase dlhšie. Majte sa, ahojte.